Hrávate kráľovskú indickú obranu, potom by ste mali túto partiu jednoznačne poznať. Je to najväčší klenot práve v tomto otvorení a my sa hneď teraz na neho pozrieme. Čauky mňauky z Eva z Myši, ja vítam vás pri partii, kde čiernymi Cvitan Ongien zahral fantastickú partiu proti Vladimirovi Epišinovi, a ktorá doslova vstúpila do takých ako keby dejín kráľovskej indickej obrany a inšpirovali sa ňou, alebo aj predchodcovia, z ktorej čerpali svetoví veľmajstri. Ale ešte predtým, než si ukážeme prvé ťahy tejto partie, nezabudnite dať subscribe alebo odber tohto kanálu, takisto like a do komentárov mi kľudne napíšte, či máte nejaký tip na nejakú zaujímavú partiu, ktorú by sme si mohli spoločne pozrieť. A teraz už prvé ťahy. D4, jazdec F6, jazdec F3, G6, C4, strelec na G7. Tá teória je strašne, strašne hlboká a sú to v zásade asi tie hlavné ťahy, hlavné varianty. Jazdec na C3, malé ošada, E4, D6. Taký zmysel toho vlastne je, celého, alebo koncept toho celého otvorenia je, že biely síce obsadzuje centrum svojimi pešiakmi, čierny v budúcnosti vlastne toto centrum bude figurami napádať, alebo prípadne sa snažiť o nejaké pešiakové prielomy. Takže toto je nejaká taká idea, možno týchto indických obrán to nazvem, kde vlastne tí pešiaci neprichádzajú, ako to býva v iných otvoreniach veľmi časté, do priamého kontaktu. Ale poďme ďalej. Strelec na E2, E5. Malá ošada, jazdec C6, D5. Takže biely sa rozhodol, že toto centrum zablokuje a spraví tu vlastne taký blokádový trojuholník, jazdec na E7, jazdec na D2. Sme v 9. ťahu a stále sa nachádzame vlastne v hlbokej teórii. No a tu prichádza veľmi častý obrat, alebo teda motív, a to je jazdec na E8 s plánom F5 a vlastne s prípravou útoku na kráľovskom krídle toho čierneho. Bielý naopak zvykne mávať vlastne plány na dámskom krídle a tuto tlačiť pešiakov dopredu a rozbíja to dámske krídlo. Prišlo B4, F5, teda vidíme realizáciu obidvoch plánov. C5, jazdec na F6, teda jazdec toho E8 ide dopredu, aby mohol niekedy skočiť či už na G4, alebo napadnúť pešiaka na E4. Už sa vlastne nachádza za tým pešiakom na F5, ktorému na chvíľočku ako keby uvoľnil tú cestu a mohol sa posunúť dopredu. Prichádza F3, veľmi taký ako keby častý motív v podobných štruktúrach, to znamená, spevňuje si ten biely celú tú pešiakovú štruktúru, prichádza F4, aby mohlo prísť následne nejaké G5, G4, H5, H4 a tak ďalej. Teda čierny sa bude snažiť vlastne prelomiť celý ten obranný val toho bieleho. Jazdec na C4 a vidíme, že biely už zromažňuje figurky na tom dámskom krídle. G5, A4, jazdec na G6. Stále sme v podstate v teórii a prichádza prvá možno taká drobnejšia chyba. Strelec na A3. Plán je vlastne nejakým spôsobom, že ten strelec by videl vlastne na väžu na F8. A tu aj možno je to taká inšpirácia, alebo videl som to v partii od Garyho Kasparova. Prichádza veľmi pekný motív väža na F7. Jednak teda odchádza z toho takého latentného napadnutia strelcom, zároveň si vlastne kryje si jednu radu a zároveň uvoľňuje miesto aj pre svojho strelca, ktorý môže zacúvať na F8 a niekedy vlastne jednak ísť pešiaka na D6, ale zároveň aj vytláča toho strelca, ktorý v tejto chvíli išiel na A3. Po veža F7 prišlo B5, Dejk C5, strelec na C5, H5, to znamená, ten čierny naozaj ide stále v tom svojom pláne útoku na kráľovskom krídle, A5, bieli zase naopak na dánskom krídle, G4, B6, G3, pozrite sa, kam až sa ten čierny dostal s tým svojim pešiakom na G3. No a kráľ ustupuje na H1, aby teda v podstate, keď ten pešiak z G3 na H2 vyhodí, aby to nebolo so šachom a v podstate ten kráľ môže niekedy aj ako keby zostať na mieste, nemusí hneď toho pešiaka vyhadzovať, ale vlastne sa ako keby za neho schová. No a teraz prichádza taký akože zahájenie motivu. Jazdec na H7 je určite dobré,
Je tu aj možnosť vlastne zahrať to SF8, čo som spomínal, teda vlastne previesť toho strelca a vytlačiť toho strelca z polička C5, ale v podstate bie čierny tým ústupom toho jazdca na H7 si teraz vytvára ako keby ďalšie možnosti, a to je, že s tým jazdcom môže skočiť na G5 a teda približiť sa k tomu kráľovi, ale zároveň môže dokonca aj dámu niekedy skočiť na H4 a už tie svoje figurky sústredovať okolo bieleho kráľa. Išlo jazdec na B5. A toto už je v podstate svojím spôsobom taká trošku rozhodujúca chyba, pretože ten biely síce všetko sústreďuje na to dámske krídlo, lenže rozdiel medzi dámskym krídlom čierneho a kráľovským krídlom bieleho je v tom, že na kráľovskom krídle bieleho sa nachádza kráľ a ten môže dostať mat. No a prichádza hneď dáma H4, teraz hrozí jednoťahový mat na H2. Bielý zahral strelec na G1, aby si teda ten mat pokryl. Strelec H3. Plán čierneho je veľmi ako keby jasný, on chce aj za cenu obetí sa dostať k tomu kráľovi, ale v tejto chvíli v podstate je to chyba, ktorú si ten čierny neuvedomil. Možno bolo práve šikovnejšie spraviť taký vyčkávajúci ťah, dať toho jazdca na G5, dať ho do útoku. Po strelec na H3 v podstate ten biely mohol spraviť niečo ako GXHTI, dáma XHTI a teraz v podstate mohlo prísť niečo ako väža F2. Toto je strašne ťažký ťah, dokonca aj pre veľmajstrov, niečo takéto nájsť, ale v podstate keby tá partia pokračovala, že vyhodí väžu, vezme pešiaka, tak v tejto chvíli tá pozícia je tak jasná, že ten čierny nemá už žiaden nejaký útok na tom dámskom, na tom kráľovskom krídle. Naopak biely je to veľmi dobre zapevnený. A ešte navyše ten biely vlastne zrazu má útok na tom dámskom krídle. Pomerne silný a čierny tam nemá vlastne figurky. Nájsť ťah ako veža na F2 je ale brutálne ťažké a to nemožno tomu bielemu zazlievať, že vlastne niečo takéto nevidel. Preto postrelec H3 zahral naopak ako keby prirodzený ťah veža na E1, ale to práve dovoluje ukázať vám tú krásnu kombináciu, z ktorého prišiel čierny veľmajster. A inšpirovali sa touto partiou alebo touto ideou aj ďalší potom veľmajstri. Prišlo totiž to strelec krát G2. Napokon preto išiel strelcom na to H3, aby zobral na G2, takže nemôžno sa čudovať, že je to označené ako brilliant move. Král má jedinú možnosť vyhodiť to, ale teraz prichádza naozaj ten totálny kicker. Ak chcete, pauznite si video, skúste porozmýšľať, čo by ste vy zahrali v tejto chvíli, ale ten čierny našiel fantastický, v podstate vynútený motív, a to je dáma H3 šach. Dáma H3 šach, krásny motív s obeťou dámy, v podstate núti toho bieleho vyhodiť tú dámu. Ak by ten biely ustúpil králom na H1, tak prichádza jednoduchý mat pešiakom na G2. Takže biely je v podstate v tejto chvíli nútený tú dámu vyhodiť a pozrite sa, čo nasleduje. Šach jazdcom, vynútené, ústup. Šach druhým jazdcom, teraz v podstate má vynútený ústup. Ak by išiel na H1, opäť príde pešiak na G2 mat, ale aj tak mu to nepomôže. Prichádza G2 šach, král na F2 a jazdec H3 šach mat. Priatelia, veľmi krásna partia, jednak metodicky uchopená, práve ako previesť ten útok na tom kráľovskom krídle pri kráľovskej indickej obrane. A zároveň je tu fantastická ako keby idea možnosti obety jednak strelca, jednak dámy, že naozaj ak máte tých pešiakov posunutých až takto dopredu, tak tu sú rôzne takéto matové motívy. No a ja som vďačný za túto naozaj, že nielen inštruktážnu partiu, ale nazvem ju, že jednu z najkrajších práve v tomto otvorení. Verím, že aj vám sa páčila. Nezabudnite nechať teda like a odber, prípadne mi napíšte do komentáru, akú ďalšiu partiu by ste si chceli pozrieť a ja sa na vás teším pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.